Po treťom kole 3B 6. ligy ostali v súťaži už len dva týmy bez straty bodu. Na prvom mieste tróni nováčik súťaže z Chminianskej Novej Vsi. Ďalší nováčik z Ľubotíc čaká zas na prvý bod. Béčko Ľubotíc v 5. minúte zahrávalo priamy kop. Lopta však skončila v rukách brankára hostí Tomáša Harničára. Ten svojím dlhým výkopom vyzval na gól svojho spoluhráča Daniela Šmita. Brankár domácich Miroslav Šurima sa snažil, no ďalšej strate bodov pre domácich nezabránil. Len o skóre, lepšie povedané o jediný gólik sú v tabuľke na druhom mieste za Chminianskou Novou Vsou Hermanovce. Tie si doma poradili s Pečovskou Novou Vsou 4-3. Už v prvej minúte išiel pod sprchy po červenej karte hostujúci Juraj Majdák. Hostí to však nakoplo k úvodným dvom gólom. Prvý strelil Peter Baláš a druhý Richard Krajciar. Domácim v kabíne dvihol mandle tréner Maroš Sobota. Po prestávke tak hráči otočili nepriaznivé skóre za 20 minút. Na 2-2 vyrovnával Branislav Jurčišin a povestnú otočku v skóre strelil z diaľky Radovan Jurčišin. Hostia v 70. minúte vyrovnali Norbertom Dujavom. Ten gól sme nedostali do zostrihu. V 90. minúte sa predsa domáci radovali, Dávid Onofrej dopravil loptu do siete. Domáci dvíhali ruky a hostia podpadávali na trávnik. Dubovici si na oboch stranách pripísali hráči klasické gólové hetriky. Zápas však gólovo začal v 7. minúte po rohovom kope domáci Matúš Robá. Od tejto chvíle však už na 6 gólov boli potrební len domáci Slavomír Hurajc a chmiňacký špecialista na priame kopy Maroš Kaleja. V 11. minúte bola pred domácim ostrostrelcom len prázdna brána. Hostia znížili na rozdiel gólu v 31. minúte zápasu. Následne pre hetrikárov prišli naraz penalty. V 37. minúte domáci a v 60. minúte hostia. Domáci pred 11. hostí prišli po červenej karte o Jakuba Onderča. V 69. minúte zápasu sa napriahol k strele z úctihodnej vzdialenosti chmiňanský Maroš Kaleja. Bolo vyrovnané 3-3. Domáci strelec Slavomír Hurajc 4 minúty pred koncom využil aj svoj druhý pokus z bieleho bodu. Ďalšie zábery už nepotrebujú komentár. Nováčik z Uzovského Šalgova si pripísal 3 body po víťazstve v Drienove. V 10. minúte otvoril skóre domáci Martin Kakaščík, ktorý svoju strelu už presnejšie asi ani nemohol trafiť. O 7 minút hostia vyrovnali, keď sa lopta odrazená od žrdie dostala k Matúšovi Pagáčovi. V 35. minúte zápasu sa Šalgovčania dostali stredom ihriska ku gólu, ktorý znamenal ich prvé víťazstvo v 6. lige. Úspešný strelec bol Michal Želinský. Vo Vyšnej Šebastovej si až v tomto treťom kole zahrali na domácej tráve. Hneď to využili a pripísali si 3 body. V prvom polčase ich k domácemu úspechu nakopol dvoma gólmi Adam Kojnok. V 8. minúte po samostatnej akcii a v 32. minúte po centri do 16. loptu trafil zo vzduchu po veľmi ťažkom voleji. Bol si z tohto gólu aj sám vedomý, veď jeho radosť po góle dosť pripomínala ostrostrelca z európskych trávnikov. Jan Semančík v 76. minúte znížil na rozdiel gólu, no o 2 minúty domácich ukľudnil Stanislav Andrejko. Jediná remíza tohto kola bola Rožkovanoch, kde si hráči neobuli strelecké kopačky. Šarišské Dravce prehrali s Nemcovcami 2-3.
Domáci Michal Novisedlak gólovo otvoril zápas utešenou strelou v 12. minúte. Do polčasu skóre hostia otočili. Na 1-1 vyrovnal Lukáš Martinko a minútu pred polčasovým hvizdom zabezpečil otočenie skóre Dominik Dlugoš. V 50. minúte domáci vyrovnali stav z penalty zásluhou Davida Hovančíka. Dominik Dlugoš v 73. minúte zabezpečil hosťom 3 body v tomto stretnutí. Pohľad do tabuľky ukazuje, že nováčik súťaže na prvom mieste dostal ešte len jeden gól. V strede tabuľky sú 3 mužstvá, ktoré už vedia, ako chutí výhra, remíza a aj prehra. Na konci tabuľky na prvé bodíky čakajú tiež 3 mužstvá.